Čo ti je? Takto by som mal nervy. Čo robil? On sa snažil kamarátiť a možno som sa s ním mal kamarátiť. I don't need friends, they disappoint me. Nie, on sa chcel kamošiť? Ale ja sa všetci sa chcú kamočiť, nech idú do... Či toto je Tarkov, kurva. Proste easy. Budeme asi veľmi dlho, kým budem hrať, dokým nenabúram. Akože som si dal moc jednoduchý challenge. Junction, it's a left 3, tightens, it's a right 4, keep in, 40. Nie. Že pivečko na záchod. Fuj. Čo ti jeb... Tam by som sa na 100% nevystrašil, tam je nejaký kameň. Mitäs varmaan huussi tyhjentää? To nebol kameň. To je koľko sračiek. Ty to pozor, čo robia tí moji však... O, ľúčik, 900! Ja som full, asi. Nejde to zobrať. Čakuj. Teraz nemôžu odpovedať, lebo som sa hneď odpojil, chápeš? Nečakali to a ešte odídem od počítača, keby sa kúknem na stream. Braško, to neaktivuj tú mínu. Ja som myslel, že to je nejaká našlatná. To stíham, pohode. Ty si je... Defuse! Dobre, je to moja vina, ale čo robí ten kokot? Čo idú dva lasery, ktoré sa ma neustále normálne snažia stlačiť v strede. Potom sú tam borci, ktorí normálne za mnou utekajú, že... Proste naspidovaní creepery, ktorí vybuchnú pri mne. A potom ešte do toho obyčajné mobky a ešte typek, ktorý proste celý čas sa skenuje. Skenuje proste tvoj pohyb a ty musíš na poslednú stotinu, keď už ide dať ten spell, dodge rollnúť, aby si ti nedal ten spell. Tento čas vyprší. Navždy. A už nikdy nebudete mať takúto šancu. Potom, keď za 5 rokov budem slávny a všetci budú mať u mňa sap a budú sa vám posmievať, tak si spomeniete na túto chvíľu a budete ľutovať, že ste to zmeškali. A to je v poriadku. Ja vás do toho nenútim. Je to čisto voľba na vás. Je to úplne, ale že čisto na vás. Ale hovorím, už to budú iba 4 minúty a postupne to tiká dole. A nechcete byť medzi tými pár plebmi na celom svete, ktorí nebudú mať u mňa sap.